poďme do takých technickejších vecí. Ja som si všimol teraz len pred pár dňami, ako niektorí bojovníci veľmi drasticky chudnú pred bojom, aby sa dostali do váhy, ano, ktorej musia byť. Mne to nedáva ako logiku moc, pretože prečo ten, ktorý bojovník si radšej tú váhu nedrží, aby potom nemusel drasticky chudnúť tesne pred tým súbojom? Prečo? No. Aha, tak. No, to je ten prípad. Tak ono to vyzerá drastické, je to drastické, je to veľmi zdravie škodlivé. A ako ja by som si nedal radšej večeru párkrát a toto by som nemusel absolvovať. Ale tak to by si nezhodil 12 kg za týždeň, vieš. To je, no. Myslím si, že toto... A prečo Carlos, by som mal tak veľa chudnúť? No, napríklad Carlos to robí asi preto, že aby mal ľahších superov v zápase, pretože on to zhodí. Ja tuším, že vtedy robil 12 kg za tú jednu noc, ale na ďalší deň má ten zápas o nejakých 36 hodín neskôr a tým pádom to vie dobrať. Že on ide do 8-4, ale reálne v zápase má okolo 100 kg. Aha, takto. Takže on schudne, odváži sa nejaký čas pred tým súbojom a už potom nikto nerieši, že od toho váženia po ten súboj, že či pribere späť alebo nepribere. Vôbec. To sa nebere. Preto to je veľa zápasníkov využíva a hlavne už je to vlastne v takom štádiu, že ty pokiaľ nechudneš do tej váhovky a udržuješ si ju stále, tak sa stretávaš reálne s ľuďmi, ktorí majú toľko kilo, ako by si stretol o dve váhovky vyššie. Aha. Lebo oni to schudnú a potom to vlastne doplňa za ten čas medzi vážením a zápasom. Zaujímavé, tak to som netušil. A ty to tak nerobíš evidentne, pretože odkedy ťa poznám, tak stále si takáto fit. Nie, ja to neviem, lebo ono to je fakt aj zdravé škodlivé a ja si myslím, že je to aj celkom dosť nešportové, keď proste sa dávaš do váhovej kategórie, do ktorej nepatríš. Napríklad my, čo vlastne máme majstrovstva sveta, majstrovstva Európy alebo svetové poháre, tak tie turné trvajú týždeň a my vždy, keď máme v ten deň zápas, tak ráno je váženie. Čiže pre nás nie je šanca, že by sme proste v zápase mali o 10% alebo 20% váhy vyššie a musíme si tú váhu udržiavať a musíme mať proste kontinuálnu dietu počas celého roka alebo aspoň takých 5-6 týždňov pred nejakým daným turnajom. A to si myslím, že je trošku tak športovejšie ako toto, čo sa tu predvádza v poslednej dobe.